O ľudskom mozgu stále koluje veľa nepravdivých mýtov, ktoré teraz vyvrátime. Nie je pravda, že mozog funguje najlepšie pod stresom. Naopak, stres narúša schopnosť mozgu učiť sa a premieňať myšlienky na zmysluplné informácie. Nie je pravda, že alkohol zabíja mozgové bunky. Pravda však je, že nadmerné pitie môže viesť k strate dlhodobej pamäti. No a napokon nie je pravda, že používame len 10% nášho mozgu, ako tvrdia motivátori. Ak by to bola pravda, boli by sme na úrovni hydiny. Hmm. To je smutné, že sa to až v takomto veku dozvedám, vyvratenie týchto mytov, lebo som sa zbytočne stresoval, zbytočne som nepil a zbytočne celý ten čas sedím na vajciach, jak sa hovorí. Ale je to dobré vedieť. Ja si myslím, že ono to sú také... Mozog je veľmi záhadná vec. Ja som vždycky naozaj nechápal to, že jak jedna vec sa tam poškodí a vás to vie úplne odstaviť ako človeka, že stane sa vám nejaká nehoda a už nikdy nič. A viem, že raz sa tak rozprávali dva chlapi, jeden hovoril druhému, že počúvaj, že včera sa Mišo nechutne vysypal z motorky, tak spadol. A hovorí, Ježiši Mária, no, počúvaj, že ťažké poškodenie mozgu, obe ruky zlomené, na jedno oko vôbec proste nevidí. Hovorí, tak to sa nečudujem, že sa vysypal z motorky. Ja tiež súhlasím, že nie je pravda teda, že mozog funguje najlepšie pod stresom, lebo že ešte dobre, že za posledné roky sa u nás nestalo tu na nič stresujúce, lebo nedaj Bože, keby sme tu mali nejakú globálnu pandémiu alebo a vojnu, koľko hlupákov by sa vyrojilo. No. Ja keď tak pozerám, nechcem do toho ťahať politiku, ale predsa len keď pozerám tú politickú diskusiu, ano, a teraz to vyzerá, že tí diskutujúci, nebudem nikoho menovať, že idú naplno. A ja mám pochybnosti, čiže to nie je ani tých 10%, pretože keď niekto povie, keď sú vojska NATO, my tu nechceme cudzie vojska. Lenže aj my sme v NATO. Znamená to teda, že vysídlime našich vojakov zo Slovenska preč, lebo to sú cudzí. Alebo kúpili americké lietadlo. A my tu nechceme Američanov. A kto to bude servírovať? Albánci? No. Proste, že kde je tá hranica toho, tej... Preto mám chvíľu pocit, že sa sledujem, že som v hydinárni. A celkom je na mieste potom povedať, že prestaňte kvákať. To by som chcel dospieť.